Gaussian splitting je alternatívne zobrazenie 3D dát v počítači. Je to rozdiel oproti klasickým mračnám bodov, ako aj nejakým mesh sieťam poligónovým. A to z dôvodu, že Gaussian splitting nezobrazuje iba nejaký bod ako taký, ale je to v podstate nejaká machula, ktorá má svoju farbu, transparentnosť. Z rôznych pohľadov, keď sa na neho pozrieš, tak sa chová trošku inak a tým je vlastne veľmi zaujímavá. Je to taká 3D machula. Tie výhody spočívajú najmä vo veľmi ľahkej reprezentácii v počítačoch, čiže aj na nejakých slabších zariadeniach. Tieto 3D modely vedia byť rendrované povedzme v real-time čase s vysokým FPS, aj teda na slabších zariadeniach. Oproti nejakým veľkým mračnám bodov alebo nejakým poligónovým sieťam, ktoré potrebujú relatívne veľký výpočtový výkon. Aktuálne existujú už rôzne komprimačné algoritmy, ktoré vlastne vedia stlačiť pri zachovaní kvality veľkosť toho súboru na pár desiatok megabajtov na pomerne veľké scény. Videl som zoskenované kostoly, ten Gaussian splitting, ten súbor mal najmä tomu 100-150 megabajtov.